Ukazuje sa pekná úroda jablčok, povie koncom jary s potešením detko Večerníček. Opadávky však musím zamiesť a popratať. Brzová metla však doslúžila. Treba ísť do lesa ponovu. A psík zatiaľ skúša, akú majú opadávky chuť. Kyslé ako ocot. Ale keď zatvoril oči a rýchle jablko preltol, kyslosť nezacítil. Takto prešiel milý Havko aj ostatným opadávkam cez rozum. No v žalúdku nastal šum. K detkovi sa však ten šum nedonesie. Krajšie šumí v lese. Sa začujú iba domáce zvieratká. Musíme i hneď oznámiť detkovi, že choroba zapára do Havkovho zdravia. Lenže chyba lálky. Detko šiel asi zbierať plávky. Vyliečíme ho aj sami. Na lúke je liečivých bylín ako v drevárni pilín, povie kozalíra. Hávka, asi bolí hlávka. Nečudo od toľkého hávkania. Ako liek odhalali, poslúžia púpavy. Asi ho bolia nohy. Nečudo od toľkého behania. Poznám bylinkovú vedu skoro celú. Na nohy sú najlepšie listy skoro celú. Čo môže bolieť starého mládenca Havka, uvažuje kozalíra. Najskorej srdce, jasná vec? Na to je dobrý láskavec. Čo asi psa ťaží, rozmýšľa hlavou i ušami mačka Polárka. Asi mu je ťažký chvost i odtrhla bylinku, ktorá sa volá myší chvost. Odovzdali zvieratá Havkovi byliny a mu povedali, tu sú lieky, je ich dosť. Keď to všetko pekne zješ, nebude ťa bolieť hlava, nohy, srdce ani chvost. Pozrime, že aké sú moje zvieratká príčinlivé. Milo sa prekvapí detko. Pekne ste pod jabloňou upratali, musím vás pochváliť. Je však veru nechápu, o čom detko vraví. My sme nič neupratovali, my sme liečili Havka. Lenže chorého nemôžete liečiť bez zistenia choroby, vyčíta hneď detko zvieratkám. Ozaj, ako sa taká choroba zisťuje, zakotkodá kasliepka. Preca pomocou doktora, ty múdra, odbie ju kohút. Lenže doktora nemáme. Ne. A čo tak röntgen? Bé, to nie je zlý nápad. To som si mohol myslieť, moje opadávočky sú tam, kde byť nemajú.
A to ty nevieš, že zelené jablčka do žalúdka nesmú? Čistí detko psovi žalúdok. Tu pomôže iba dobrý horký čaj z mojich májových byliniek. A my to tu zatiaľ pozametáme. Metlou? Opýta sa baran Orion. Nie, ako obyčajne bez metly. Odpovie kozalíra. Napokon vraví detko večerníček. Zapamätaj si, psíček, tento dopravný predpis. Zelené ovocie nikdy nemá do žalúdka zelenú. Všetko sa skončilo dobre. Haukové nohy zas majú rýchlosť jereniu.